už natáčam, ale neboj sa, veď aj tak nám hlas vystrihnem. No veci. Tak ja viem, čo to. Ježišmar. Dopr. Dele. Yes. Vyhrávam 1-0. Dopr. 1-1. 1-1. Dopr. Ježišmaria. Ten gól, keby si videl. Uvidíš ho na videu, ten gól. Tady vieš, aký presný. Ďalší gól. Tady prvý zápas asi vyhrám. Samozrejme, že vyhrám 3-2. Dobre. 4-2 Dade vyhrávam. Sara mi píše.